Tieto arabské chleby nána som pripravila netradične v zdravšej verzii. Sú bez bielej múky a môžu si ho vychutnať aj bez lepkači, pretože neobsahuje žiadny lepok. Poďte si ho so mnou pripraviť. Na tento arabský chlieb nebudeme používať bielu múku, ale ja som použila múčnú zmes. Recept na túto múčnú zmes nájdete aj na stránke www.fidenik.sk. Je to zmiešaná bambusová múka, psyllium a mandlová múka. Vy môžete doma použiť len mandlovú múku. Budete potrebovať jednu mozzarellu, ja som si už dopredu nastrúhala, taktiež jednu lyžicu smotany do tejto mozzarelly, jedno vajce, trocha soli, xanthanovú gumu, ktorá v tomto prípade bude pôsobiť ako lepok, prášok do pečiva s vinným kameňom. Mozzarellu a smotanu som si už nachystala a idem ju dať do mikrovlnky. Zatiaľ zmiešam suché ingrediencie, sol, za lyžicu prášku do pečiva s vinným kameňom, xanthanovú gumu, ale naozaj len na špičku lyžičky. Dobre si to premiešam, približne 150 g zmesi. Keď použijete len mandlovú múku, môžete použiť treba za jeden hrnček tejto mandlovej múky. Mozzarella by sa vám mala úplne roztopiť na takúto tekutú zmes. Všetky ingrediencie prilejeme do múčnej zmesi. 100 ml horúcej vody, trošku oleja. Dobre spracovať cesto odporúčam. Rozdelíme na 3 časti. 3 bochníky. Netreba s tým už nič robiť. Do predhriatej rúry na 180 stupňov približne 20 minút a uvidíme, ako to vyzerá po 20 minútach. Po 20 minútach vyberám tieto chlebíky z rúry, natrem ich roztopeným maslom, v ktorom je cesnak. Dám zapiec na grill. Chleby som už vybrala z rúry. Už na prvý pohľad je vidieť, že sú mekučké. Konzistencia je ako chleba. Verím, že budú chutiť aj dobre a že si ho vychutnáte aj vy.